Ray-Bany. Fejkové Ray-Bany, je. Zdraví vás Ľudo so Šajčíkom s kamarátom Erikom. To je afgánsky moravák. No a nachádzame sa na Long Islande Montauk. Pri New Yorku je to tu krásne, je to tu úžasné, máme sa tu popiči. Áno, zdravíme Peťa Popluára. Zdravíme Peťa Popluára, ktorého je úplne na piču. Že no, už mali sme jeden exodus ze San Diega, prišiel kamarát, že je to tam na piču. A došiel za nami a teraz som má v pohode. A teď sa má nejlíp na svete, Peťo, měl si taký s nami. No presne, Peťo, spravil si chybu. No a ako naša práca je v pohodičke, ja robím tiež basera jak Peter, tu je barbek, čiže on je môj šéf. Áno, ale takú pohodičku máme, však furt jenom pijeme. Áno, naša práca je v bare, ktorý má bazén, furt tam kúkame na chachary. Máme jebačky. Ježišmaria, no. Bohaté. Eriček robí za barom, čiže furt mi nalieva drinčíky. Ten je furt najebaný a huláka tam potom až sprostý ako kokot. No, tak to býva. No ale inak pohodička práce, 30 hodín týdne, peňažu po kokot, nevieme co s tím. Á, on má peniazy po kokot, ja mám tak akurát. Za 30 hodín týždenne, to čo si zarobím, vyžijem, 5 krát od týždňa sa najebem, je mi dobre proste, nemám sa na čo sťažovať. A Peťko za 60 hodín tam maká a vyplakáva. Ani nesia posilovať do piče. No, to kde sme? My tu cvičíme tak 0 krát do týždňa. No, byli sme zatím, no, tak 0 krát. Ale tak 6 krát víc pijeme než doma. Presne, no, a ide to v pohodičke. Cvičíme na iných frontách. Čo sa týka ubytka, no, to je... tak naše ubytko je fakt luxusné. Za chvíľu ho uvidíte, tunak dáme prestrih a uvidíte ho. Teď ho uvidí Chris. Najkrásnejšie, najluxusnejšie ubytko. 7 ľudí tu býva, $200 za týždeň na osobu. Pozrite sa, aké tu máme krásne. Tu máme našu paničku Karolínku. Karolínka, Naša uklízečka, lebo máme luxusné ubytko na tú uklíze, ale moc jej to nejde, jak môžete vidieť. No podívejte sa, žiadne tipy nebudú. Toto, Tunak, náš krásna kuchynka, tu si varíme jedlo. Počkejte, ja zaostrím, no. Dobre. Tunak takto sereme. Tunak sa pozrite, jak tu sereme dokopy. A sprchujeme sa spoločne. Tady sa připravujeme na Baldražko. Ahoj. A to je tak všechno. A tady spí Mrož. Teďka ho vidíte. Bydlíme s Mrožom, ne se 150-kilovým Američanom, ale s Mrožom. Ani so žiadnymi psami. A psi nevedeme. Bývame s Mrožom, fakt máme nájsť Mroža, ty kokos. No. Mroža a samých hmyz. Mrož, áno, a po stinách už máme tak za tí 2 měsíce, tu sme rozplaceného hmyzu po kokot. Ale však inak dobre. No a druhú prácu si hľadať nechceme, lebo to máme piči, radšej budeme mať svoje 3 dní day off do týždňa. Áno, a no inak Peťo, to s tým dojíždením do práce, tak řeknu ti na rovinu. 10 minút piešky. No aj 5, když bežíš. Ale vždy meškám do práce pol hodinu, lebo som jebnutý. Transportu nevedeme, všechno je blízko u sebe, takže absolútne nejaké čekačky s mieňavkami na zastávkach, to nic. Máme pokoko času a užívame si. A inak v tej práci je to taky takové, že to si každý dojde, kdy chce. A fejková energia, čo to je kurva fejková energia? To trvá pravú energiu! Energiu, prášku. Pošleme obálečku, Peťo, neboj sa. Do piči. No a tak čo by sme ešte povedali, Peťo? Že dneska organizujeme československú party. Áno, dneska děláme československú party v Minule Memory. sa tam najbalo 200 ľudí. Byl full house, byli tam Irové, byli tam Hispánci, bylo tam všechno a Hispánci si jeli na ega jak nikdy. No to ste nevideli. No, skackali tam na žijeme len raz, kedy počuli ty kokodolného. Prosili nás na koleno, a tu uděláme znova, takže dneska jedeme znova. Bude dobré, budeme rozdávat fejkové Ray-Bany. Myslím si, že povede sa dneska partoška. Jasné, dneska to bude v pohodičke. No nič. No. Tak Peťo, pozdravujeme ťa. Dívej sa, jestli budeš brečkať dál, tak dojeď za nama. Tady tomu jsem se na práce asi do hodiny celý vystoupil z autobusu. Ty 2 týždne chodíš a hľadáš robotu, ja som vystúpil, došiel som za manažerisom, že hľadám prácu, on že OK, tomorrow, 10 PM, tomorrow. A vybaveno. A ja že, no kurva, ale trocha som unavený, že by som spal. Shut the fuck up, man, come here tomorrow. Takže on hovorí takýmto štýlom, náš šéf je proste, náš šéf je veľký frajer, ktorý vymieňa plynové bomby s cigaretkou v ruke, ty kokos. Jde vyměnit plynovou bombu, je plná, on je ožratý, má cigaretku, otevře to, pustí to ven a říkám, Eric, come help me, I'm like, it smells like a gas in here. Oh, okay, do it. Mohli sme vybouchnout tam všichni, ale... On je prejebaný, proste, to je šéf z IQ 50, no neviem, jak môže robiť šéfa, ale
No. Jebnutý týček. Takže tak, Peťo, no, pokud si ti nebude v San Diegu líbit s tvojím 150-kilovým spolubydlícím a hovnama na zemi, dojdeš sem, my si ti postaráme o život. Troška zacvičenie, máš oné masos, ale slovenskou hádzanových trénujeme. Takže my neposíláme fejkovou energiu, ale když budeš chtít, tak pošleme tu pravou energiu. Čauko. Nazdar.